popoludnie z helsinskej Hartwall Areny. Na našich reprezentantov čaká posledný zápas na 67. majstrovstvách sveta. V oboch kabínach bolo po včerajších semifinálových zápasoch smutno. Odkaz Jána Lašáka a Petra Bondru do českého tábora bol však jednoznačný. Aj bronz má pre nás cenu zlata. Český tým už trikrát na bronzové medaily siahol, nám zatiaľ tretie miesto v zbierke chýba. V Medzinárodnej hokejovej federácii sa už pred viacerými rokmi predčasom objavili informácie alebo úvahy o informáciu tvoria Balaštík, Vašíček a Kotrla. Pripravený bude ešte Vrbata, dnes teda nenastúpi na ľadovú plochu. Na modrej švehla je oddávka, Miro Šatón, dávame gól! Miro Šatón otvára v 14. minúte skóre stretnutia. Využívame našu druhú presilovú hru v stretnutí. A zotknutý priestor na ľavej strane pre Kaverleho, pozor na tie leváčové drážky. 1-1, nič sa nedá robiť. Česi využívajú. Tam Maple Leafs, Jozef Štimpel, Palfi, Višňovský, Martin Štrvák, začala posledná minúta, prvej tretiny, strela, gól! Je to tam! Jozef Štimpel dáva gól a vedieme 2-1, fantastické! Vzadu Tomáš Kaberle, ktorého atakoval Richard Kapuš. Rajchelová strela prešla pomedzi betóny Jána Lašáka. Čechom stačilo necelý prihrávka na Zedíka. To bola prekrásna akcia. Našťastie Radim Vrbata jeho strieľanú prihrávku nezachytil. Miroslav Šatan na druhej strane úplne voľný, Pavol Demitra. Gól! Gól! Je rozhodnuté! Gól! Vedieme 4-2! Zdali boj o bronz. Je koniec! Je koniec! Skompletizovali sme našu zbierku medailí. Je to fantastický šampionát pre slovenský tím.